Takže ahojte priatelia, v tomto videu si povieme niečo o footprinte. Ja som to síce video nahrával pred pár dňami, ale bola to veľmi zlá kvalita, takže mám celkom nový setup, tak verím, že sa vám to bude páčiť. Takže nebudeme veľa o tom rozprávať, ale pustíme sa priamo k veci. Takže môžeme vidieť, práve v strede tejto obrazovky máme Price Action Graph, kde máme natiahnutý volume a máme natiahnutú hĺbku trhu. Hĺbka trhu znamená, že vidíme práve limitné objednávky smerom dole, tá modrá farba sú práve buy limity, to znamená, sú tam potenciálni kupci, ktorí chcú nakupovať práve na týchto cenových úrovniach. Presne takisto to môžeme odinterpretovať práve na tej hornej časti, kde vidíme práve tie červené čísla alebo ten červený histogram a tu vidíme práve sell limity. Dobre, naľavo môžeme vidieť order book, ktorý využívam ja. A napravo vidíme order book, v podstate trošku iný, má nejaký iný setup, ale stále ukazuje práve tie isté parametre, len je setup pozmenený. Takže, pokiaľ chceme vidieť footprint alebo chceme vidieť do tej sviečky, tak si tú sviečku dokážeme roztvoriť a práve sa dokážeme pozrieť do nej. Takže ja to teraz aj urobím a pozrime sa, čo nám tie sviečky ukazujú. Tie sviečky nám vždy môžu povedať práve nejakú informáciu naviac, pokiaľ koduješ obyčajnú price action, to znamená, že nevidíš do tých sviečok, tak toto bude pre teba, myslím, o dosť detailnejší pohľad toho trhu. Takže tu môžeme vidieť, máme tu nejaké vytvorné high a môžeme sa pozrieť, čo sa tam aktuálne povedzme stalo. Máme tu aktuálne high a ja vám vysvetlím, čo ten footprint vlastne znamená. Môžeme kresliť a pokiaľ si pozrieme, tak máme tu ľavú stranu a máme tu pravú stranu. To znamená, že strana ľavá, to je strana bid a strana pravá je strana ask. To znamená, že môžeme obchodovať stále len na jednej strane. To znamená, že buď obchodujeme na strane ask alebo obchodujeme na strane bid. A to je veľmi dôležité, aby sme to pochopili. Takže tie buy agresívne kontrakty môže vidieť na pravej strane a tie sell agresívne market kontrakty vidíme na ľavej strane. A tým, že to my vlastne vidíme, tak dokážeme vyhodnotiť, či sú aktuálne silnejší kupci alebo sú aktuálne silnejší predajcovia. Dobre? Tie čísla nás samozrejme niečo povedia a aktuálne na tomto footprinte mám nastavený volumový histogram. To znamená, pokiaľ využíva software Atlas, tak ti odporúčam, aby si si poprezeral práve tieto nastavenie, kde jedným klikom ti práve dokáže meniť tento program, práve ten footprint, ktorý tu máme. Dobre, ja mám BitAsk klasický a digital BitAsk a volumový profil, to znamená, že mi zvýrazňuje volumovo tento histogram, kde bol ten najväčší volum. Pokiaľ sa pozrieme do tejto sviečky, tak vidíme, že tu bol najväčší volum, tu bol menší. Toto je klasická trendová sviečka smerom dole, tá volatilita bola naozaj veľká. Táto sviečka nám nehovorila vôbec o tom, že ten trh by mal samozrejme vyletieť. OK, tá sviečka bola krásna, close bolo pod týmto volumom, to znamená, že fundament tam bol, ale samozrejme môžeme vidieť, že sme boli na value array low, takže je to veľmi nebezpečné, respektíve high, low. Tak to bolo krásny setup práve do longu, ale po potvrdení ďalšou sviečkou. Takže už sme si povedali, že čísla na ľavej strane nám zobrazujú agresívnych predajcov a čísla na pravej strane nám zobrazuje agresívnych kupcov. Tie čísla pre nás nie sú až tak potrebné. Dôležitejšie je pre mňa osobne ten volum. Ten volum mi práve v mojich setupoch potvrdzuje ten fundament, ktorý tu máme. Prejdem nejakému vysvetleniu. Tu môžeme vidieť povedzme 85 ku 0 a 0 ku 34. Pokiaľ vidíme u high sviečky na strane ask nejaké číslo na strane bid 0, alebo naopak u low sviečky na strane bid nejaké číslo a na strane ask 0, hovoríme o tom, že je tá aukcia dokončená. To znamená, že ten biznis sa dokončil. To nám hovorí nejakú informáciu, že ten trh by sa tam nemal vracať, alebo by sa tam vracať mal. Tu môžeme vidieť, že tá aukcia bola dokončená aj zo spodu, bola dokončená aj zhora. Pri tejto sviečke môžem vidieť low sviečky, aukcia bola dokončená, ale aj tejto sviečky aukcia dokončená nebola. Dokončená nebola preto, lebo vidíme, že tu nie je nula. To znamená, že na tejto cene bol ešte záujem nakupovať a cena sa tam samozrejme vrátila.
Pokiaľ budeme však brať do úvahy 5-minútový graf, tak 5-minútový graf nie je tak silný. Pokiaľ, ja by som vám odporučil sledovať práve tieto nedokončené aukcie u HAJ. Pokiaľ vidím takúto anomáliu u HAJ, to je pre mňa anomália, vidím, že ten trh alebo ten biznis tu nebol dokončený. Pokiaľ by tu bola samozrejme 0 a tu by bolo povedzme 70, tak ten biznis by sa mi viac páčil. A my si to môžeme poznačiť a pozrieme, že kedy sa ten trh tu sa vrátil, samozrejme ten biznis dokončil, to vidíme. Keď ten biznis, respektíve ten trh letel smerom hore. Takže toto pokiaľ vidíte u HAJ, tak je to samozrejme ako magnet a ten biznis sa chodí dokončovať. Pre nás má samozrejme väčšiu informáciu, čím väčší timeframe, tak tým je tá informácia pre nás lepšia alebo kvalitnejšia. A tu môžeme vidieť u týchto HAJ sviečok, že ten biznis nie je dokončený. Tu samozrejme dokončený nebol, táto sviečka to vyrazila a takisto ten biznis nedokončil. Takže veľká pravdepodobnosť, že ten trh by sa tam mal vrácať. Samozrejme, budeme sa stále baviť o nejakých signifikantných úrovniach a to je daily low alebo daily high. To je pre nás veľmi dôležité. Footprint nám môže samozrejme takto pomôcť, kde sledujeme práve ten histogram toho volumu. Môžeme si nastaviť samozrejme, ja to mám pomocou delty znázorniť ten volume, ale môžeme si vizuálne znázorniť až 25 rôznych nastavení v tomto footprinte. Dobre. Takže to by bolo k tomuto footprintu. Samozrejme, pomocou footprintu dokážeme vyhodnotiť absorpcie, dokážeme vyhodnotiť, kedy si tí hráči budú, povedzme, tú pozíciu a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre? A tie nastavenia, tento basic pomocou footprintu som ti vysvetlil a verím tomu teda, že si tomu pochopil a vrátil by som sa, povedzme, tomuto setupu môj order book, kde môžeme vidieť práve tento volumový profil a ten volumový profil v dnešnom dni môžeme vidieť práve v tejto. To znamená, táto cena 4.035 je výpok a tu je tiež výpok, môžeme vidieť. Výpok je najväčší zobchodovaný volum v aktuálnom dni. A tu môžeme vidieť, tá cena je práve tu a tá cena je práve tu. To znamená, že sa blížime k value area high a value area low. Čiže ja tu mám všetko pod okom, čo týka tohto setupu, tak je veľmi dobrý tento setup, lebo práve tu sledujem tieto limity, to znamená sell limity. Sell limity som ti už hovoril, že sú znázornené vždy v podstate nad cenou a buy limity sú znázornené vždy pod cenou. Pokiaľ máme nejaký, pokiaľ by si chcel dávať buy limit, tak je veľmi dôležité, aby ten buy limit si vždy dával pod cenu. Preto, lebo buy limit nemôžeme dávať na cenu. Pokiaľ by sme chceli príkaz dávať na cenu, to znamená, tu by sme chceli kupovať, tak musí tam ísť príkaz buy stop, OK? Pokiaľ tu bude pod cenou, tak nemôžeme ísť buy stop, lebo tu môžeme ísť sell stop, to znamená, chceme predávať pod cenou, alebo chceme nakupovať, to znamená, je to buy limit. Pokiaľ chceme predávať nad cenou, tak to bude sell limit a pokiaľ by sme chceli predávať pod cenou, tak to bude sell stop. Sell stop a sell limit sú dva rôzne príkazy. Sell stop nám hovorí o agresívnom predaji, to znamená, že predávame agresívne za market, ale sell limit je pasívny predaj, to znamená, že sa dostaneme v podstate do tých čakajúcich limitných objednávok na predaj alebo čakajúcich limitných objednávok na nákup. Pokiaľ si pozrieme tento setup, tak v tomto setupe si môžeme takisto nastaviť rôzne veci. Máme tu aktuálny deň a v tomto nevidíme tento volumový profil. Je to to isté, čo nám ukazuje tento profil alebo tento profil. Je to denný profil. Tu sme si zobrazili, tu vidíme, že je to last day a last day znamená, že to bol znázornený, dnes je streda, to bol útorkový profil. A tento kontrakt sa dá nastaviť, už neviem podľa akých parametrov, ale každý si to môže nastaviť podľa svojich. To znamená, že tam môže zobraziť týždeň, mesiac, rok a tak ďalej. Samozrejme, tie nastavenia tu môžeme vidieť troška iné. Price máme na ľavej strane a my price ja mám stále v strede. To je pre mňa také dôležité, aby som to mal práve v strede na očiach, ale nie kvôli tej cene, ale kvôli tomu, že bid chce mať ľavo a ask chce mať vpravo. Tu môžeme vidieť, že tu nás skáču nejaké také čísla. To nám, tie čísla nám hovoria o tom, že to nastavenie má v podstate nám tu zobrazuje takisto nejaký footprint. Čiže pokiaľ by sme sami pozreli, pokiaľ by som mal nastavený tikový graf, tak by som si dokázal pozerať v podstate, ako ten trh bude tikovať. Sice to má väčšie čísla, preto, lebo mám nastavenú tú sviečku 30 minútovú, tak za 30 minút sa vytvoril
takýto volum v tej sviečke. Ale my tu môžeme vidieť posledné sekundy, ako sa nám to vytvára ten footprint, ale stále mizne tým, ako tie kontrakty od toho trhu idú. Dobre, my môžeme ťažiť alebo profitovať práve so všelijakým nastavením toho footprintu alebo samozrejme pomocou order book. Na čo mne slúži footprint? Footprint slúži mne len na potvrdenie setupu. A všetko, v podstate tú samotnú exekúciu už nerobím pomocou footprintu, ale samotnú exekúciu robím práve pomocou order book. Ten order book mi povie, či je aktuálne čas na vstup do mojej pozície, či je aktuálne daný moment na to, aby som vstúpal do pozície, povedzme na reversal alebo na breakout. Pokiaľ ja čakám nejaký breakout setup, tak ten order book mal im ukázať, že teraz je ten najlepší moment. Pokiaľ čakám na nejaký rent setup, to znamená nejaký reversal, tak ten order book by mal potvrdiť, OK, ten trh je aktuálne teraz daný na reversal. To znamená, že ten pohyb by sa mal otáčať. A to sú pre mňa tie voľné setupy, kedy mi povie ten order book, ten najlepší timing a ten najdetaľnejší kontext, že OK, máte teraz najlepší vstup a ideme do toho trhu. Samozrejme pomocou order book aj vystupujem. Takže toto boli také základné setupy, respektíve basic setupy, ktoré dokážeme mať na footprinte alebo dokážeme si nastaviť na order book. Ako som ti spomínal, ja a moji klienti budeme využívať tento order book. Síce vidíme tam menej informácií, ale to viac je pre nás dôležitejší. Na tomto napravo vidíme príliš veľa informácií, síce je farebne pekný, ok, máme tam to veľa, ale nedokážeme z toľkých informácií v tej rýchlosti všetko interpretovať. A tým, že vlastne ja alebo moji klienti budú práve vychádzať z order book, tak musíme si všímať práve tri dôležité komponenty, z čoho sa vlastne ten order book skladá, z čo vychádzame. Dobre? Tu môžeme vidieť, ja ešte tu mám také nastavenie, tieto daily profily, sú to volumové profily, ktoré som ti ukázal a samozrejme tie tiež budeme využívať na identifikáciu a na nejaké lokácie pre nás vhodné. Ale ten najsilnejší nástroj, ktorý bude pre nás najefektívnejší, čo sa týka tej technické analýzy, to by samozrejme market profil, preto market profil nám hovorí práve rôzne setupy a rôzne kontexty a samozrejme rôzne situácie, ktoré sa vždy v tom trhu dejú a vždy sa v tom trhu menia. Takže verím, že toto video páčilo a verím, že tá kvalita bude naozaj dobrá a pokiaľ sa ti páčilo, tak ma podpor palcom hore a uvidíme sa na budúce. Takže ahoj!